Časté otázky, fakty, prečo rozhodnúť pre strojovú omietku. Kvalitne prevedené strojové omietky majú ozdobnú aj ochrannú funkciu objektu. Náročnosť logistiky pre strojové omietky. Logistika pri strojovej omietky je nasledovná. V prvom rade jednoduchá manipulácia a spracovanie omietky. Strojové omietky treba robiť ešte aj z tierky. Ak my realizujeme omietky, tak netreba stierky, dostanete ozdobu domov na celý život. Strojové versus ručné vnútorné omietky. Strojové omietky lebo presan, manipulácia materiálom, poloautomatické miešanie vody so suchou zmesou omietky vyhrávajú. Sadrové alebo vápeno-cementové omietky, to je otázka vkusu a trendov. Sú lepšie strojové či ručné vnútorné omietky? Strojové sú lepšie, lebo sú z presných suchých zmesí omietky a poloautomat stroj, čo mieša rovnomerne. Čo potrebujete na stavbe pre realizáciu omietok? Potrebujeme tlak vody, minimálne 3 bar, prípojka 3/4 elektrická prípojka, 380 V, poistky 25 A. Potrebujete zálohu? Áno, na materiál. Realizujete aj vonkajšie omietky? Na stavbe, kde my sme omietali vnútorné omietky, čo obsahuje cena? Cena za 1 M2 omietky obsahuje baumit materiál plus práca, dodávka a montáž omietkových rohových líšt, dodávka a montáž okenné dilatačné lišty, sieťkovanie sklo, textilná mriežka len na kritických bodoch, zakrývanie otvorov, prípadne betón kontakta na itong, regulátor nasiakavosti, upratovanie, či sa kladie dôraz na ekológiu. Strojové omietky sú realizované z ekologických suchých omietkových zmesí. Prečo rozhodnúť pre nás? Skoro 25-ročné skúsenosti s strojovou omietkou. Kto sú vaši potenciálni zákazníci? Realizujeme strojové omietky na rodinné domy a objekty do 1000 M2 pre privátny sektor. Sadrové alebo vápeno-cementové omietky? To je otázka vkusu a trendov. Strojové omietky, baumit, knauf, rigips, strojové omietky alebo sieťka s klébrom. Strojové omietky, sieťka s klébrom je primitívne, pracné a škaredé omietky, lepidlo a sieťka pod omietku v 50-ročnom dome. Áno, ale keď dom staticky nie je v poriadku, tak nepomôže ani sieťka. Sadrokartón na miesto omietok. Máte skúsenosť jedine omietky. Poskytujete zľavu? Áno, nie sme plátcami DPH. Ktorými materiálmi pracujete? Baumit, knauf, rigips. Koľko dní trvá realizácia? Pri štandardných domoch 7 až 9 dní. Poskytujte záruku? Áno, 24 mesiacov. Čo dostane zákazník? Klient dostane kvalitné omietky, kde je priaznivý pomer medzi kvalitou a cenou omietky a dostane spoľahlivé, časom overené výrobky s dlhodobou životnosťou. Prečo rozhodnúť pre nás? Skoro 25-ročné skúsenosti s strojovou omietkou. Čo zaručí kvalitné prevedenie? Celú realizáciu manažuje stavebný technik s maturitou 40-ročnou praxou vo výrobe. Kvalifikovaní stavební odborníci s výučným listom. História kvalitne prevedených prác. Čo sú ďalšie fakty pre nás? Reálne ceny za vykonané práce, seriózny prístup k zákazníkom, viacročné vybudovaná dôvera zákazníkov, ponúkate kompletný servis. Ponúkame služby, kde je výsledkom kompletné vnútorné omietky.